Čas na výstavbu apartmanového domu pre králiky sa naplnil a prichádza hospodár a chce vidieť výsledky a nie ako plány. Takto, no ako by som to povedal, distingovane, elegantne a nekonfliktné, prišiel možno nie v ten najlepší čas pre niektorých ľudí. Niektorí ľudia boli rozpoložení, že super, ale nemáme čas, a niektorí boli, že nám tu berú zajace, si toho čokla, daj, zavri. Si zober, že ale chudák Hruška, lebo normálne by sedel tu, ale jeho nejakým záhadným spôsobom Andrej chňapol, robil v noci a teraz musí robiť ďalej. Záhadný spôsob? Keď na teba Andrej bliaka, poď do daj mi to! To není veľmi záhadný spôsob, to je obyčajný strach, kamarát. Proste sa bojíš, že najbližší klinec budeš ty. To je veľmi jednoduché. Kubo, ale to vôbec nie je len tak sedieť v kuchyni a debatovať. Aha. Napríklad zistíme, čo sa dá ľuďom vyčítať z tváre. Akože lojalita a tak, keď máš napísané? Pozrieme si extra materiál.